každý prestáva veriť svojmu snu? Prečo začína veriť, že nezvládne svoju hru? Je to dlhá púť, ale keď začneš veriť, tak ju môžeš dosiahnuť. Môže sa z dna otrhnúť. Niekto ti zle robí, rana na tele sa hojí. Keď prestaneš veriť, rana v duši ťa bolí. Ešte ani raz si nebol celým srdcom verný, ešte ani raz si neudržal zväzok pevný. Skús kričať potichu, skús žiť bez dychu. Je to ťažšie ako chodiť bosý po snehu. Keď je človek na dne a stojí na vrchu, pre nich mlá šedá, bojí sa, že pán neprestane veriť seba. Stane sa tienom, ktorý seba nemá. Cesta, ktorá pred tebou je strmá, lebo prestala si veriť a padol si do trna. Nemá